Are you listening? Damn. Čaute, moje meno je Jozef Búš. Trénujem v Panda Fight Club Nitra pod vedením Michala Šašika. Na tento zápas som sa pripravoval vo viacerých kluboch. V RSC Žilinové zámky, v Gracie Bara Nitra. Toto je môj štvrtý zápas, na ktorý som sa pripravoval 3 mesiace a dúfam, že ukážem, čo v ňom je.